Prekvapivým víťazom prvého kola prezidentských volieb sa stal Ivan Korčok, no podľa Roberta Fica ide všetko podľa plánu. Hej? Štefan Harabín skončil až tretí, no Slovensko sa nemusí báť, nesmúďte, prosím vás, pekne. Sľúbil, že o 5 rokov zase, hej? Lebo že teda on určite raz tým prezidentom bude, že sa ním teda veľmi stať chce. No a na záver čerešnička, jasným favoritom odsúdených vo väzniciach v Leopoldove a v Hrnčiarovciach nad Parnou bol Peter Pellegrini. V Hrnčiarovciach získal 70% a v Leopoldove dokonca 82%. Gratulujeme. To sú percentá. Muž mi povedal, že mám s pani Harabinovou niečo spoločné. Aj som sa tak zlakla a on povedal, ani jedna z vás nemá vkus. Obidve ste si zobrali takých škaredých chlapov. A ja som povedala, ale môj aspoň nerepuje. Úžasné, že v Leopoldove 82% získal, ale niečo na tom je a môžem ho ubezpečiť, že v Leopoldove sa na ňo veľmi tešia. Nadviažem, Milan, trošku, keď tak hovoríš, lebo ja ten prekvapivý výsledok v tej väznici volebný, ja to pripisujem tomu, že podľa mňa tí väzni nevedeli, že oni volia. Oni podľa mňa si museli myslieť, že majú zakrúžkovať, že čo chcú v nedeľu na obed. Vieš, že... Lebo väčšina tých mien kandidátov si vezmite Harabín, to tak je Segedín alebo Harun. Potom tam je, že Korčok, to znie jak nejaký kus mesa, alebo ja neviem, Kotleba, Kotleta, hej. A preto sa nečudujme, že všetci zakruškovali Pellegriniho, lebo si myslím, že to sú nejaké talianské cestoviny, vieš. Sedanini, tortellini, Pellegrini, tak nie, akože nejaká exotika. Akurát, podľa mňa, museli byť veľmi v nedeľu sklamaní, keď prišiel ten studený boršť na zbožie. Ja tiež ináč nadviažem na tieto menu. Ale ja by som sa skôr pristavil pri Igorovi Matovičovi, ktorý získal 2%. Lebo pri ňom sme boli naozaj svedkami takého sociologicko-kulinárskeho prieskumu, lebo bolo dokázané, že ten bobkový list je skutočne trošku preceňovaná korenina. Ani na Vavrinovi veniec mu to nestačilo. Ostal iba takým osamoteným lístočkom na okraji taniera, ktoré nikto nie je. No. To znovu kandidovanie, už aj tak rozprávam. Iba ho idem spomenúť a už hovorím znovu kandidovanie, jak Harabín, že sa teda zase chystá, tak keď to povedal, tak ja som hneď dcere poslala takú akože ironickú SMS-ku, že na čo on chce zase od neviem, o 5 rokov kandidovať, veď vyhral, nie? Veď on vždy vyhrá. A ona mi napísala, ja tiež nechápem, však vyhral aj minule. On už chudák sa toho nezbaví. Teraz pôjde za amerického prezidenta.